Toto je video, ktoré som chcel urobiť už veľmi dávno. Mám tu všetky svoje slovenské a anglické covery, myslím, že tam je aj jeden japonský. A chcel som ich ohodnotiť a zoradiť od najlepšieho po najhorší, podľa toho, ako to ja ako ich autor cítim. A máme tu niekoľko tírov, od A tier po E tier, s tým, že ešte je tu jeden S tier, veľmi výnimočné, ktorý možno použijeme. A ako disclaimer na začiatku chcem povedať, že nehodnotím tie covery oproti originálom alebo oproti iným spevákom, iným coveristom. Hodnotím sa tu sám so sebou, sám pre seba. Čiže, aby som to zjednodušil, ako veľmi som dobre urobil ten cover na moje schopnosti. Čiže len preto, že dám niečo do S-tier, neznamená, že to je niečo, čo absolútne valcuje všetkých a nikto iný na to nemá. Alebo naopak, že keď dám niečo do E-tier, neznamená, že to je ten najhorší cover, ktorý v živote som počul. Ale skôr je to o tom, že keď dajme tomu C-čko, C-tier si dáme ako nejaký priemer, tak chcem len vedieť, že ako ohodnotím oproti tomu priemeru ostatné covery. Môžete mi písať do komentárov, s čím súhlasíte, s čím nesúhlasíte. Prípadne budem veľmi rád, ak by ste niekto urobili svoj vlastný tier. Možno dám tento template do popisu videa, čiže môžete sa s tým pohrať a kľudne mi to pošlite na Instagram alebo na Facebook fanpage alebo hocikam inam. Takže môžeme začať. Čiže Fullmetal Alchemist opening číslo 1 Again, slovenský cover. Ja si myslím, že to je taký akurát také C-čko, taký naozaj, že priemer, neurazí a nie je to ani nič extra podľa môjho názoru. Akuma no Ko, je to ending 2 finálnej série Attack on Titan, slovenský cover. Myslím si, že je o trošku lepší ako Fullmetal Alchemist, ale neviem, či by som ho dal do bečka, tak dajme tomu, že zatiaľ ho dám iba takto. A možno ho dáme do bečka, uvidím. Asfixia, opening číslo 1, Tokyo Ghoul Re série. Toto je anglický cover, ten si myslím, že nie som úplne spokojný. A čo sa týka toho druhého, neviem, je to dosť ťažký song, čiže asi ani s ním nie, ale určite viac ako s anglickým. Opening 10, Black Clover, Black Catcher, slovenský. Toto je niečo, čo si odo mňa vypýtali, keď som vám dal na výber, že ktorý cover by ste odo mňa chceli počuť. A povedal by som, že napriek tomu, že aká veľmi ťažká je tá pieseň, že som sa s ním dosť dobre popasoval. Čiže dávam ho asi do Bčka, ale dám ho zatiaľ do Ačka. Naozaj nemám pocit, že by som tam niečo menil. Možno uvidíme, ako neskôr sa popasujem s ostatnými. Bleach Mix opening číslo 1 a 2 slovenský. Toto boli moje začiatky a s tými dnes už nie som extrémne spokojný, takže reálne musím povedať, že Bleach je na tom celkom zle. Potom tu máme Bluebird. Toto je zaujímavé, lebo pred chvíľou som povedal, že to boli moje začiatky a nie som príliš spokojný, ale s týmto som o trošku spokojnejší, napriek tomu, že to bol môj druhý cover v živote. Čiže tento by som dal asi pred Bleach ešte. Potom tu máme Opening Closer. Okrem toho, ako ten cover zaspievam, ako som ho zaspieval, hodnotím aj, aký to má zvuk, aký som napísal text a celkovo nejaký pocit z neho. A Closer, napriek tomu, že je dobrý, si myslím, tak niečo mi na tom strašne vadí a neviem presne povedať, že čo, takže dajme tomu, že Bčko. Sword Art Online, opening číslo 1, Crossing Field. To si myslím, že si zaslúži tiež aspoň B-tier. Tam je, si myslím, že celkom dobrý text, taký herný som napísal, čiže to celkom si myslím, že ten cover posúva trošku vyššie oproti týmto dvom. Cruel Angel Stasis, čo je opening, rocková verzia openingu Neon Genesis Evangelion. Fú, no toto je
Ja si myslím, že tento je dosť dobrý, ale znovu je tam jedna pasáž, s ktorou som sa mohol popasovať lepšie, ale asi by som nič nemenil. Skúsme to takto. Opening číslo 8 je myslím toto Diver z Naruta. Toto je asi jeden z openingov, ktorý si reálne nepamätám, že ako som ho vlastne nahral. Neviem si, ako si vybaviť. Aha, už viem, tam bol strašný problém so zvukom, keď som sa s tým človekom, ktorý mi robil zvuk, mix a mastering, keď som sa s ním dohadoval, že ako to má znieť, stále som bol nespokojný, takže asi by som to dal na túto niekde do stredu, medzi Akumanoko a Again, do C-čka. Anglický cover na Down by Law. Tento opening, neviem prečo, to je opening na Fairy Tail, brutálne vystrelil. Mám tam skoro najviac videní, čo akýkoľvek cover mám, na akomkoľvek covery som mal. Čiže... Fú, ale tak nechcem byť samozrejme tým, že vystrelil tým nejak toto ovplyvnený. No, ty kokos, ale neviem. Dajme tomu, že C-čko. A rovnako slovenská verzia, toto je niečo, čo som si zvuk upravoval sám, ako jeden z mála. A myslím si, že to znelo celkom dobre. A reálne by som tam asi aj nič nemenil. Respektíve, možno, že áno, že sú tam nejaké drobnúčké miesta, takže povedal by som, že Bčko. Fake Low, toto má absolútne úžasný zvuk, to mi robil jeden slovenský DJ. A každopádne sú tam miesta nespokojnosti, čiže to pôjde do Bčka tiež. Death Parade, opening číslo 1 na Flyers. Fú, k tomuto máme aj AMVčko. S mojim kamarátom Icebergom sme to dali dokopy. Ale úprimne, to bol myslím, že môj tretí pokus o nejaký slovenský cover a toto bude asi prvé Ečko. Tam sú naozaj, tam je veľa chýb proste technických, spevavých, takže keby som mohol, tak ho prerobím. Glassy Sky, toto je podľa mňa Ačko. To je OST k Tokyo Ghoulu. Naozaj tuto som sám prekvapený, ako dobre to vyšlo. Opening Go. Toto je trošku biased, pretože ja nie som tak celkom fanúšik tak úplne tej piesne. Boli chvíle, kedy som bol, preto som aj urobil ten opening, ale teraz už to tak necítim, ale nechcem byť naozaj biased, takže dajme tomu, že Bčko. Aj keď má to podľa mňa celkom vtipný text, takže dajme tomu, že to Bčko je zaslúžené. Dr. Stone, Good Morning World. Toto je anglická verzia. A také Cčko. Slovenská je o trošku lepšia, čiže tam by som to hodil asi do Bčka. No, čiže o dosť lepšia, keď nad tým tak uvažujem. Opening Grandeur. Grander. Neviem, jak sa to presne má vyslovovať. Opening 13, posledný opening k dnešnému dnu z anime Black Clover. To je moja absolútna srdcovka. Dávam to stále na koncerte. Ľudia na to skáču. A proste, fú, toto mám veľmi hlboko v srdci, tento opening. Zatiaľ ho dám ako Ačko a uvidíme, či si zaslúži aj Sko. Black Clover, Opening 4, to je Guess Who Is Back. Anglický cover. V spolupráci s dvomi úžasnými umelcami, coveristami. Dave Does Music a Roku Bajrenka. Obidvaja urobili fenomenálnu prácu s tým. Ja sa im celkom dorovnávam, čiže toto bude zle, je zrejme jediný anglický S-tier pre mňa. Naozaj už lepšie to by nemôže, ja sám nechápem, ako brutálne sa nám to podarilo. Potom Guess Who Is Back slovenská verzia, nič by som nemenil, tam tá si myslím, že je veľmi dobrá.
Opening Gurrenge z Demon Slayer. No, tak toto je teraz otázka, ale na moje schopnosti si myslím, že to bolo dosť dobre. Tak sme napísali, ak si pamätáte, spolu, mal som livestream k tomu, ste mi pomáhali pri tvorbe textu. A dal by som to asi do Ačka? Nie, dám to úplne na kraj Bčka. Určite som si mohol urobiť lepšiu prácu, ale neviem, podľa mňa si to zaslúži Bčko, keď sa pozerám na tieto. Anglický cover, OK, takže asi tu máme dva S tier, či? Nie, nechám to iba na Ačku. Toto je tiež naozaj super. To je prvý opening Black Clover Haruka Mirai. Znovu v spolupráci s Daveom, Dave Does Music. Obaja sme urobili super job, ja som k tomu písal celý text, tak aj k tomuto predtým, k tomu Guess Who Is Back. Veľmi rád si ho vypočujem aj hocikedy znovu. Čo sa týka Haruka Mirai slovenskej verzie, tam sa mi podarilo to zaspievať o trošku lepšie, čiže to bude pre mňa naozaj S-tier. Heroes Comeback A-tier, tam nie je o čom, opening číslo 1 z Naruto Shippuden. Hide and Seek, toto som si mixoval sám, je to pokračovanie kvázi tej pôvodnej verzie Hide and Seek, ja som to nazval, že Hide and Seek part 2. Tam je to OK, tam som mal ešte taký jemný hlások, potom ma tuším choroba trošku pokazila. Čiže tam sa mi to veľmi páčilo a tým pádom nič by som nemenil. Dáme to niekde tuto, asi dopredu. Potom Hikaru Nara. No, tuto som není príliš spokojný, poviem na rovinu. To je opening z Your Lie in April, slovenský. Potom tu máme Yuri on Ice. Nie je úplne najhorší, ale čo ja viem, medzi D-čkom, C-čkom, tak dám to na koniec C-čka, uvidíme. Hologram, podľa mňa veľmi dobre zvládnuté, nepamätám si, že by tam boli nejaké miesta nespokojnosti, takže A-tier. Angel Beats Ending, Ichiban no Takaramono, jeden z mojich prvých textov, čo som napísal. Tam to nebolo príliš spevácky zvládnuté, čiže určite by som ho chcel prerobiť. Ale neviem, či by som to nazval, že preboha, čo toto je. Čiže skôr niečo medzi D-čkom, E-čkom. Dajme tomu... Dám to zatiaľ nakoniec D-čka, uvidíme. Opening Idol. V podstate tomu nemám čo vytknúť, ale... Nie je to bohvie čo, dajme to... No, akože je to taký priemer, no. Je to OK. Možno, že takto na začiatok C-čka. One Piece film Red, OST-čko, Watashi wa Saikyo, I'm Invincible. Čiže song od Uty. Fú, oproti Ute sa veľmi ťažko by som mohol sa rovnať, ale ako hovorím, toto nie je o tom, ako kto to zaspieval, ale ako som to ja zaspieval iba v porovnaní sám so sebou. Čiže slovenský cover by som dal niekde tuto, do B-čka. A anglický do C-čka asi. Niekde tuto pred Yuri on Ice. Čakaj, ak to urobím? Takto. Tak. Haikyuu. Toto si myslím, že sa mi dosť podarilo. To dám niekde sem do Ačka. Ten posledný refrén sa mi páči, ako som tam s tými dvojhlasmi narábal. Inferno. Toto by som prerobil, keby mohol, som mohol. To je anglická verzia openingu 1 z anime Fire Force. A slovenské by som povedal, že fúha. Slovenské o niečo lepšie, ale stále zlé. Teda nie, že zlé, ale neni som príliš spokojný s tým. Čiže dal by som to tuto niekde medzi Asfixiu, slovenskú a anglickú. Opening Kain, anglický. Prerobiť slovenský, tam som sa veľmi poučil z tej piesne, čiže dá sa povedať, že tá skúsenosť s anglickou mi veľmi pomohla
A že by som ho dal až do Ačka? Ja dám ho zatiaľ takto, na začiatok Bčka. Jujutsu Kaisen, bez pochyby, opening číslo 1, si zaslúži A-tier. Na to, že to je taká ťažká pesnička, tak som s ňou urobil celkom zázrak. Katarzys, jeden z najlepších tiež. Čiže A-tier. Chainsaw Man slovenský, no tam sa moc nedá toho, to je taký song. Dajme tomu, že Bčko, niekde tuto. Bčko je ešte stále dobré a tie drobnúčké miesta nespokojnosti sú naozaj že drobnúčké. Čiže beriem to tak. Anglický mám pocit, že je veľmi podobný, ale dám ho nakoniec Bčka. Darling in the Franxx v spolupráci s Didou, s mojou kamarátkou, veľmi dobrou speváčkou. Aj vďaka nej a vďaka tomu, ako naše hlasy majú súzvuk v tomto, to dávam do SK. To je naozaj niečo, čo sa nám veľmi podarilo a som za to veľmi rád. Anglický cover na My Dress Up Darling, na jeho ending tohto anime. Tam si myslím, že to je také normálne C-čko. Mirai Nikki, Haruka, nie Haruka, jak sa to volá? Kuso, Mesorogivi. Fú, duet s Hiromi, tam by som povedal, že napriek ťažkostiam, pretože bolo ťažko do toho inštrumentálu nám upraviť ten zvuk hlasy, tak napriek tomu, fúha, asi by som, akože som s ním spokojný, ale na druhej strane to mohlo byť oveľa lepšie, čiže koniec C-čka? Asi áno. Alebo ja by som to dal takto do D-čka, lebo nie, nechám to nakoniec C-čka, hotovo. Kyoran Hey Kids opening číslo 1 z druhej série Noragami Aragoto. To by som povedal tiež taký priemer. Vtipný text vraj. Takže dajme tomu. Ending k Dr. Stone anime live prerobiť. To nebolo moc dobré. Tie anglické sa mi moc nedarili, neviem. Textovo som sa s nimi lepšie vyhral, ale nejak som sa nevedel uvoľniť pri tom nahrávaní. Long Hope Philly a Boku no Hero Academia ending číslo 5, ak sa nemýlim, alebo je to z toho jedného filmu. Toto musím naozaj povedať. Text nie je môj, to je iba preložené, ale aj napriek tomu, že to je iba preložený text, tak si myslím, že som úplne dobre vystihol tú podstatu originálu. A zaspievané je to veľmi dobre, takže si myslím, že si naozaj zaslúži Esko. A znovu opakujem, Esko znamená, že je to tak super, že nechápem, ako sa mi to podarilo. Čiže sám za seba som prekvapený, že takéto voľačo sa stalo. Kaguya-sama Love is War, ďalší duet s Didou, ktorá už je raz v Esku, ale toto by som dal. Napriek tomu, že je to veľmi dobré, tak jednoducho to nemá taký ten takéto niečo, kvôli čomu dávam kavery do SK. Čiže dám to niekde tuto na začiatok Ačka. Masayume Chasing, druhá spolupráca s Hiromi, tam znovu ten zvuk je trošku nemoc dobrý, tým pádom naše hlasy dobre nesú zvučia, takže len kvôli tomu si myslím, že by sme to mohli prerobiť, ale asi sa k tomu nedostaneme, čiže dávam do Dčka. Anglický je o trošku lepší, tam to je zase s Leanou, ktorá mi robí zvuk na väčšinu týchto piesní, alebo robila. To je, myslím si, že to je veľmi podobné, že niekde je silnejší anglický než slovenský a naopak, čiže takto by to mohlo byť. Opening Mirai, drobné chyby, inak veľmi ťažký song, takže dávam to niekde sem. Do Bčka. Your Line April mix všetkých openingov a endingov, ktorý, to čo je naša jediná spolupráca s Aileen, českou coveriskou. Ona urobila fakt super job, ja som písal text dokonca ešte aj v češtine, tam mi ho musela drobne opravovať, lebo som si vymyslel české slova, ktoré som myslel, že existujú a neexistovali. Čiže tuto by som povedal
že ja som sa mohol s tým viac narobiť, čiže asi tiež do Dčka. Aj keď, dám to do Cčka. Keď Miraj Niki je tu, tak musím dať aj toto sem. Cčko. Vinland Saga. Toto Vinland Saga Mukanjo opening číslo 1 považujem za svoj absolútny top asi zo slovenských coverov, čo som kedy urobil. Je tam rap, je tam pokojný spev, je tam taký ten nahučaný spev, sú tam screamy, sú tam, ja neviem, nižšie oktávy, vyššie oktávy, je to niečo, čo naozaj som sa s tým veľmi vyhral. Čiže toto si zaslúži zrejme byť na úplnom vrchu S týru. Možno to mnohých prekvapí, že zrovna tento opening, ale naozaj to tak vnímam a teraz na Comic Salone, neviem, kedy toto video vydám, zrejme až po, teda anime show, zrejme až po anime show ho idem dávať, alebo dal som ho už v momente vydania tohto videa na koncerte prvýkrát naživo, tak môžete mi možno napísať do komentáru tí, čo ste boli, že ako som sa s ním popasoval, pretože je to veľmi náročný song. Angel Beats, taký čistý stred, tam neviem, čo by som k tomu povedal, opening číslo 1. Fruits Basket, japonský, toto bol one take, to znamená, že žiadne štúdiové zásahy, žiadne úpravy zvuku, to bolo čisto len ja a kamera naživo. Ako hovorím v japončine, čiže na to, že to bolo to, čo bolo, tak si myslím, že Bčko si to môže zaslúžiť. Paper Moon, anglický cover v spolupráci s Caroline. Anglická coveristka, je to opening číslo 2, ak sa nemýlim, zo Soul Eatera. Tam si myslím, že kľudne to môže byť to Bčko niekde pri vrchu. Alebo skôr takto do stredu to dám. Tak. Boku no Hero Academia, ďalší song, ktorý som si mixoval a upravoval zvuk sám. Peace Sign, opening číslo 2. Myslím si, že je dobrý. A drobnúčké miesta nespokojnosti tam sú, samozrejme, takže dajme tomu, že tak to nejak. BTS Permission to Dance, alebo v mojom poradí Permission to be a Husbando, čo je taká paródia na anime Husbando, na anime Husbando, ale to je taká paródia na ten song s textom o anime Husbandoch. Anglická verzia, OK, nemám k tomu čo moc povedať. Slovenská si myslím, že sa mi podarila, čiže taký A-tier niekde na konci, možno. Pokémon opening. Aha, toto je Pokémon Journey z opening číslo 1, čiže 1, 2, 3 sa volá tento song, 1, 2, 3. Znovu som si ho robil sám, myslím si, že sa mi celkom podaril. Ani neviem, či sú tam, OK, drobnúčké miesta sú tam kvôli tomu, že nespokojnosti kvôli tomu, že som si to robil sám. Niekto iný by to určite urobil lepšie, tak preto ho dávam do Bčka. Inak veľmi podarené za mňa. Čo nemôžem povedať o tom slovenskom, to by som asi chcel prerobiť. Asi zo mňa hovorí taká tá, že je to veľmi dôležitý song pre túto komunitu Garkachemol a mohol som proste urobiť viac pre túto verziu, tak preto budem na seba prísnejší, ako by som mohol. Inak si myslím, že to je Dčko, ale pocitovo to dávam radšej do Ečka. Polaris, tam to nebolo bohviečo, poviem úprimne. To je anglická verzia, opening číslo 1 zo 4. série Boku no Hero Academia a slovenská verzia bola o trošku lepšia, ale stále nič moc, čiže dávam to nakoniec Cčka. Red Swan, anglická a slovenská verzia, myslím si, že som ich zvládol rovnako. To znamená, že ich dám do Ačko alebo Bčko. Dám ich asi na začiatok Ačka. Pardon, na začiatok Bčka. Slovenská o trošku lepšia ako anglická, samozrejme. Áno, nechám to tak. Anglický cover Resister, toto je jediný, alebo no, nie jediný, ale jediný, ktorý som urobil solo, čo ma naozaj bavil a baví. Aj kamoši mi hovoria, že to je jedno z mojich top, čiže to pôjde niekde na koniec Ačka. A teraz slovenská verzia je o trošku horšia. To sa mi tuším stalo iba jeden jediný raz. V solo coveroch, že slovenská je o trošku horšia.
Čiže Slovensku dám niekde ku koncu Bčka. Boruto, Ending, Sayonara Moontown, ďalšia spolupráca s maďarskou kavrískou Čelo. Myslím si, že veľmi dobré. Čiže dám to na začiatok niekde Bčka. Potom tu máme Shape of Waifu, anglický cover. No, ten anglický nie je tak dobrý ako slovenský, čiže dajme tomu, že túto niekde ku koncu ho dám. No, tak do stredu, dobre. Dčko stred môže byť. Share the World, môj, myslím, že štvrtý alebo piatý cover, neviem už ani ja, môj prvý opening z One Piece-u. Napriek tomu, že ten song zbožňujem, tak viem, že som s Nanom mohol urobiť oveľa, že som pre ňoho mohol urobiť oveľa viac, takže dajme tomu, že to bude niekde tuto v Dčku. Spy Family, toto myslím, že je ending 2. Nič, toto určite by som chcel prerobiť, ak by sa dalo. Shinzo Obosa Sageyo, asi tiež by som to chcel prerobiť. Tam veľmi ťažko sa mi to spievalo, si pamätám. Veľmi ťažko sa to nahrávalo. Že je to ťažký song, čiže chcel by som ho prerobiť? Asi áno. Keby sa dalo, asi určite áno. A hlavne instrumentál by som dal iný, lebo ten, ktorý som použil, nebol úplne dobrý. Kuroshi Tsuji, toto je opening číslo 1, ale neviem ktorej série, tuším druhej, Shiver. Toto som myslel, že bude jasné Ečko, ale keď som si ho vypočul znovu, tak si myslím, že by mohlo byť aj Dčko. Čiže dajme tomu. Niekde tu. Takto. Anglický opening Sign z Naruto Shippuden. Ten je taký, že OK, mohlo by byť lepšie. Slovenské. Pamätám si, že keď som ho vydal, tak sa mi zdalo, že bol strašne dobrý. Ale keď ho počúvam viac a viac, tak už sa mi až tak nepáči. Takže dám asi obidva do toho Dčka. Lebo ten anglický nebol tak dobrý, jak slovenský si myslím. Opening Silhouette. Určite by som ho chcel prerobiť, čiže dáme to sem do Ečka. Spy Family. Tieto dva, aj anglický, aj slovenský, sa mi veľmi podarili, čiže to ide až do Ačka v oboch prípadoch. Niekde tuto. To je opening Souvenir. Myslím, že to je, teraz si nepamätám, to je myslím, že druhý opening prvej série. Strike Back opening číslo, neviem koľko, z Fairy Tailu. Ten mohol byť oveľa lepší, ale tak čo už. Čiže dajme tomu, že to je nejaký stred. Opening Tempo. Aha, počkaj, to je opening, pardon. To je K-pop od skupiny EXO. Čiže tam to bolo celkom dobré. Čiže dajme tomu, že Bčko. Možno, že aj Ačko. A tak dám to túto na začiatok Bčka. Opening One Hate Man. Alebo One Punch Man. The Hero. Opening číslo 1. Tam by som dal, to by som asi dal do Bčka, niekde tuto, za Fruits Basket, pred Fruits Basket, môže byť. Fairy Tail, The Rock City Boy, taký veľmi unikátny opening, keď sa na to pozrieme z pohľadu Fairy Tailu. A ten by som dal, tiež taký priemer. Niekde tuto okolo Doktora Stolna by to mohlo behať. Shape of Waifu. Som nespokojný s istými drobnými technickými vecami, ale inak si myslím, že si to zaslúži aspoň koniec B týru. The Promised Neverland. Tam je trošku problém znovu ten zvuk, že sa mi nepáčil až tak. Čiže znovu pôjdeme do Bčka. Niekde takto. Anglický Unravel si myslím, že sa mi celkom podaril, čiže ten si dáme do Ačka, niekde tuto na podrezister určite. Počkaj, ale ten rezister Ačkový by som mohol dať aj vyššie, či? Oh, nie, dobre, je to takto.
Durarara opening číslo 1. Nemyslím si, že to je nejaké extrémne zlé. Dajme tomu túto za Shape of Waifu to dáme. Ops, to som trošku takto. Tak. Opening VR Hikarie, čo je dvoj opening. Zmixoval som prvý a druhý dokopy. Alebo prvý a tretí to je? Tuším. Tam by som mohol pouvažovať o tom, že to nie je až také dobré. Dajme tomu, že tuto na začiatok Dčka. Tokyo Revengers, White Noise, čo je opening číslo, neviem aké číslo, ale je to zo série 2 a 3. Ten je taký, že naozaj, pamätám si, že ten som robil veľmi narýchlo. Čiže na to, že to bolo také narýchlo, tak si myslím, že Cčko si to zaslúži. Zankyo Sanka, alebo Zankyo Zanka to je, no, taký zvláštny názov. Opening 3 z Demon Slayera, ktorý spieva jedna z mojich obľúbených speváčok. Tam si myslím, že som ho celkom dobre zvládol, čiže to pôjde do Ačka. Niekde pred hologram. No a posledný, čo je zároveň môj prvý slovenský opening, Unravel, narušený, ľudia skáču a kričia, hlavne na koncertoch, že som narušený. Stále si to pýtajú, stále neomrzel, stále podľa mňa majstrovské dielo, čo sa týka toho songu samotného, nie mojho coveru. Má tak silnú emocionálnu hodnotu, že naozaj neviem, kam by som ho dal. A preto si myslím, že by sme mali dať nový tier. Nie, tento vymazať. Nový tier, ktorý sa bude volať Unravel. Naozaj, to si zaslúži tier sám od sebe. Technicky nie je až tak dobre zvládnutý, ale ako som spomínal, má príliš vysokú hodnotu pre mňa, aby som ho rankol hoci kde inde, pretože by sa mi asi nepáčilo, kde by skončil. Takže toto sú všetkých mojich vyše 90 coverov slovenských, anglických, japonských rankované, môžete si pozrieť. Čiže za mňa S tier covery sú mimo Unravelu teda, ktorý je sám o sebe, Mukanjo z Vinland Saga, Guess Who Is Back z Black Cloveru anglický, Haruka Mirai slovenský Black Clover opening, Darling in the Franxx opening číslo 1, Kiss of Death s Didou a Boku no Hero Academia Ending, Long Hope Filia, to sú moje S-tiers. Možno, že Tokyo Ghoul Catharsis by som tam mohol presunúť, teoreticky, ale mám pocit, že to by som potom musel aj Haruka Mirai, aj Heroes Comeback, aj keď takto by som to asi urobil. Takto. A proste, takto si myslím, že týchto mojich top 5 sú naozaj zaslúžené. A ostatné si môžete pozrieť, vypočuť, ak ich nepoznáte. A ako som vravel, kľudne mi píšte do komentárov, s čím nesúhlasíte. Alebo si urobte vlastný tier list, template dávam do popisu videa, možno aj do komentára. Takže ďakujem pekne, majte sa. A v pondelok vydávam nový song, ktorý sa bude volať Otaku. Tak nechajte sa prekvapiť.